Takže čau, zdravím ťa pri druhom videu. Dneska som natočil tréning chrbta, bicepsu, čiže v podstate full tréning s tým, že zatiaľ môj tréning je ešte taký lightový, ešte budeme striedať rôzne cviky, každý tréning idem inak, že nemá to ešte nejaký úplný systém, chcem sa hlavne do toho dostať, chcem sa zohriať, tie svaly nech fungujú tak, ako majú. A postupne budem robiť potom fixný plán, ktorý vám potom vždycky niekde hodím, že jak som minule ukazoval fotku, dám to niekde sem alebo sem. Vy môžete si pozrieť, jak cvičím, čiže teraz vlastne budete pozerať celý tréning chrbta a bicepsu, ktorý som mal, čiže vám to vlastne sem nahrám a môžete si zobrať prípadne nejakú inšpiráciu, keby vás niečo zaujíma, tak sa môžete pýtať a budem rád zase za spätnú väzbu. Takže tak vidíme sa. Okay. We have some fabulous live music later on, but right now here's the kind I prefer. Okay. Faithful and brave. Okay. Ďakujem, že si pozrel môj tréning a vlastne čo sa týka ešte nejakých noviniek, tak mám v pláne určite teraz objednávať doplnky výživy, budem ich potrebovať, čiže chcel by som spraviť aj nejaký unboxing, čiže to tiež bude v ďalších videách s tým, že vysvetlím potom, ktoré doplnky sú na čo, že to mám v pláne. Potom mám v pláne ešte varenie, čiže budete vidieť, jak varím a čakajú nás tento týždeň ešte 2 tréningy, čiže jeden bude tréning rúk a jeden bude tréning moh.
že tiež to zaznamenám a tiež k tomu niečo krátko poviem. Môžeme potom o tom aj pokecať, môžeme dať aj nejaké otázky, čiže to môže byť tiež v ďalších videách, môžete sa ma pýtať, čo budete chcieť, či už to sú témy priamo na mňa, alebo na cvičenie, na hocičo, čiže stačí, keď sa budete pýtať, budete dávať komentáre, budete ma sledovať, zdieľať a mne to veľmi pomôže a fakt si to vážim, že dostávam od ľudí veľa spätnej väzby dobrej, pozitívnej, čiže to ma dosť motivuje k tomu, aby som ďalej pokračoval, aj sa mi potom ľahšie do tej kamery rozpráva, keď viem, že niekto to pozerá. Takže určite budeme na to makať, aby sa to tu rozrastlo a chcem, aby tu boli hlavne ľudia, ktorí majú radi môj content a zaujímam ich ja. Čiže takých ľudí tu vítam a takých ľudí, ktorých to nebaví alebo ich to nezaujíma, tak to pozerať nemusia. Čiže asi toľko k tomu. A budeme si dávať stále updaty, aby sme vedeli, jak vyzerá forma, jak na tom vyzerám ja, čo to moje zranenie, čo som spomínal v minulom videu. Keď si nevidel, tak si pozri. No a v podstate čaká nás toho dosť veľa. Toho kontentu bude dosť. Chcem točiť content aj so zvieratami. Ako som vlastne spomínal, lebo vlastne ako píšem aj na mojom webe, ktorý mám tuto. Môžete si pozrieť mareklihan.sk, musíte dať, že lomitko, tichá disciplína. Mám to aj v odkaze pod videom. Čiže na tejto stránke píšem aj to, že vlastne chovám kopec zvierat, zaujímavých zvierat, ako mimo cvičenia, ale chovám hady, plazy rôzne, hej, a tak ďalej. Mám kamaráta, ktorý má veľkú farmu, čiže chceme to spolu nejako rozhýbať časom. A na tej farme už je toho trošku viacej, čiže aj z toho by som chcel robiť časom nejaký content. Keď tu budem mať nejaké sledovania, tak potom by som to začal riešiť. S tým, že potom môžete vidieť reálne asi všetky zvieratá, čo vás napadnú cez aligátorov, hady, všetky možné druhy, pagekóny, gekončíky nočné, chameleónov, agami, leguanov a čo vás len napadne, pavúky, škorpióny, proste všetko. Čiže toto chcem tiež hodiť do tých videí a budem rád, keď mi napíšete možno aj koment, že čo by vás z toho takže najviac zaujímalo. Čiže v podstate viem, že ten unboxing to bude čoskoro, dneska objednávam tie doplnky, čiže o tom budem potom kecať viac. Si myslím, že veľa doplnkov používame takých, o ktorých ľudia nič nevedia. Čiže aspoň sa možno dozviete niečo nové a budem vás potom vlastne informovať, jak na tom som ja. Budeme robiť aj nejaký postupne progres, čo sa týka aj možno fotiek, videí, že by bolo vidno, jak sa posúvam ja, či robím ten progres, nerobím. A je to všetko také čierne na bielom, jak sa hovorí, že nebudem tu robiť nejaké fejkové premeny a blbosti, ale idem vám ukázať, jak to robím proste ja, čo dokážem spraviť, dajme tomu za 3 mesiace roboty tvrdej. Čiže o tom to je. Treba proste tvrdo na sebe makať, o čo robíme a potom sa môžeme posúvať. Nevymýšľať si nejaké skratky, ale držať sa svojho plánu, ktorý máme a všetko potom ide. Čiže ďakujem, že si toto video pozrel až do konca. Daj mi určite zdieľanie aj komentár a dúfam, že si to tréningové video možno aspoň trochu užil. Niečo si sa dozvedel, možno si videl nejaký cvik, ktorý si ešte nerobil a vidíme sa v ďalšom videu, čiže zajtra čakajte tréning rúk, v sobotu tréning nôh, čiže máte sa na čo tešiť a ďakujem, cením si každého, kto ma podporuje, kto ma sleduje. Čau.